Tradícia správneho využívania pastierských strážnych psov zanikla krátko po druhej svetovej vojne a týmto projektom my sa snažíme vlastne oživiť spôsob ochrany stád pomocou týchto psov, ako sa to v minulosti skutočne robilo a bolo to efektívne. Cieľom tohto projektu je vlastne rozšírenie metód ochrany hospodárskych zvierat proti veľkým šelmám, ale nie je to len tento cieľ, ten je širšie koncipovaný. Týka sa riešenia konfliktov veľkých šeliem a človeka na území Slovenska v spolupráci s norským partnerom, ktorého máme z organizácie Priatelia Zeme v Norsku. Cieľom je, aby chránil to stádo, aby sa pohybovali čím najbližšie a sledovali zároveň aj okolie, sledovali a tým chráni ovcu. Keď najdôležitejšie výchova je od malého šteniatka, aby to malo styk s ovcom. Štenia od 5. až 6. týždňa života teda dáme spolu s ovcami za účelom toho, aby sa naviazalo na túto ovcu ako spoludruha a po ukončení štádia tzv. Imprintingu, čo je v 15. alebo 16. týždni života psíka, pokračuje ten proces výchovy ďalej. To šteniatko začne vnímať ovcu alebo iný druh statku ako svojho spoludruha a potom v neskôršom veku ho teda chráni. Keď sa len s jedným vlkom napríklad stretnete, tak jeden vlk a jeden pes je málo. Vždy je to lepšie, keď je tých psov viac preváha. Za to ja aj nosím toľko, ako ich mám. Zajedno ma to aj baví, aj mi chránia to, čo ma živí. No, takže ja vravím jedno, aj tvrdím, aj som zakiaľ presvedčený o tom, že na medveďa treba psa dobrého a na vlka ešte lepšieho. Priamy kontakt medveďa alebo vlka s týmito strážnymi psami je viac menej zriedkavosťou, ale ak niečomu takému dojde, tak potom psi majú teda tzv. Svorkový efekt a spoločne zaútočia na túto šelmu a snažia sa ju odohnať od stáda. Keď je také stádo nechránené pomocou týchto voľne sa pohybujúcich strážnych psov, alebo sú tieto stáda chránené uviazanými psami na reťaziach, tak máme takú skúsenosť, že môže dojsť k väčším stratám na jeden útok. Bol taký prípad napríklad v Helpe, kde stádo strážili strážne psy na reťaziach, ale toto nebolo dostatočne efektívne a usmrtili vlky vtedy až 25 oviec na jeden útok. Máme takú skúsenosť s týmito strážnymi psami, že keď chránia stáda oviec, tak sú u nich oveľa menšie straty ako u stád, ktoré sú nechránené voľne pustenými strážnymi ovčiakmi.